Vyrobiť si domáce bambucké šľahané maslo vôbec nie je ťažké. Práve bambucké maslo, ktoré je v biokvalite. Toto je domáci rúžový olej. Už sa to topí a za chvíľu sa to roztopí. Teraz už to mám krásne rozpustené. Teraz idem to dať do mrazu. Mám tu krásne stúhnutú hmotu. Z nejakého dôvodu mi nevyšla konzistencia úplne. Príliš olejové a to určite nechceme. Takže rozpúšťam ešte ďalšiu várku bambuckého masla. Zase zamraziť. Je to stále také tekuté. No a takto to vždy dopadne, keď Veronika nejde spontánne, ale ide podľa niekoho receptu. Vtedy to potom tak vyzerá, no. Najvyšší čas to trošku ovoňať. Úplne, že mekučké. Našľahané, krásne nadýchané. A takto vyzerá moje home